Hirš podplatil chmelára, aby vzal všetko na seba. Máš dôkaz? Dostal som výpoveď. Prepáč, urobil som proste chybu. Ako dlho ma už takto klameš? Ty chceš potopiť môjho syna len preto, aby si sa dozvedel, čo je v tom posranom kufri? Presne tak. Vlci v úterý ve 20:20 na Joy Family.